Remišová v sobotných dialogoch zase bavila celé Slovensko. Za ostatné dni človek mohol nadobudnúť dojem, že nič trápnejšie ako klus v prilahlých galaxiách neexistuje. Ale po dnešných sobotných dialógoch je späť na tróne Madame Remišová. Gratulujeme. Kde sa na ňu hrabe klus? Keď je dnes Laco Kamenický vytkol, že čerpajú eurofondy len na 65%, kým my sme vyčerpali na 97%, ona mu výťazoslávne skočila do reči, že pcha nie je na 97, ale na 93. Tým vlastne potvrdila, že táto vláda čerpa o zhruba 30 menej, ale je rozkošné, ako to našu Veroniku výborne pobavilo a aká je na to pyšná. No nie je to milé. Do konca roka baba musí vyčerpať 5 miliárd, čo sa nedá nejako stihnúť, a ona sa rehli ako lečo, že aký zlý je smer keď my sme vyčerpali takmer všetko. To nevymyslíš. To je Veronika. A keď jej Laco Kamenický pripomenul, že nakúpila vešiaky za 120 eur a sedačku za 8000, tak tam niečo blabotala o hlase a z nejakého čudného dôvodu o blahovi. Jej sa chudínke zakomplexované už o mňa asi aj sníva. Ja mám doma, rovnako ako každý normálny človek, sedačku za 200 a vešiak za pár euro, madam, tak tu láskavo prestante blahovať a za svoje zlodejiny vyvodte zodpovednosť. Tak ako bol popolvár najväčší na svete, tak vy ste papaláška najväčšia na svete. Sedačka za 8 litrov, pre pána Jána. Vy nemáte kúska hamby. Ale viete, čo je najhoršie? Že na Slovensku je extrémne zdražovanie. Vláda protiústavne poslala stíhačky na Ukrajinu, podviedla národ s 900 miliónmi eur a ženie nás do vojny. A Jančkárová tam rieši Sviečkovú. Keď sa Remišová vracala pri eurofondoch niekam do praveku, len aby sa mohla vyhovárať, tak ju dosýta nechala vyrozprávať. Ešte tam aj Verča psychoticky škriekala, že ticho. Ale keď Laco Kamenický spomenul gigantický podvod so stíhačkami, tak ho Jančkárová prerušovala, že nech prestane a nech rešpektuje dramaturgiu. To je taká obľúbná manipulácia zo strany RTVS, že mediálna rada by mala okamžite začať správne konanie. Ako je možné, že predstaviteľ opozície nemôže otvoriť tému stíhačiek, ktorá už druhý týždeň hýbe slovenskou politikou, ale Ančkárová si tam radšej hrkúta s Remišovou o nejakom logu jej grotesknej ministraničky. To čo je? A keď Remišová ako vždy otvorene šíri hoaxy a Laco Kamenický sa jej jasne pýta, či vyčerpá alebo nevyčerpá 5 miliard eurofondov za pár mesiacov, tak ho Jančkárova zahriakne, že on nie je moderátor. To sú také neuveriteľné diskusné fauly, že v normálnom médiu by Jančkárova nemohla sedieť ani na vrátnici. V BBC by dostala súdny zákaz približenia na 100 metrov. Ale tu sa ideme tváriť, že pseudonovinárka, ktorá takto bezostyšne nadbieha vláde a systematicky utláča opozíciu, je najväčšou hviezdou mediálneho dneba. Veď to je škandál. Laco Kamenický dnes argumentačne obe dámy prevalcoval, ale ostáva veľkou tragédiou, že verejnoprávne médiá asistujú vládnym politikom v rozvracaní Slovenska. Slovensko padá na ústa a Jančkárová si nechá 30 sekúnd na tému zdražovania. Hlavne, že 10 minút rieši nejakého tragéda klusa. Celé zle. Zlou správou pre Slovensko je, že Remišová v sobotných dialogoch opäť potvrdila, že Platón mal číru pravdu. Raz nám budú vládnuť tí najhlúpejší z nás.